Takže ľudia, vítam vás pri novom videu. Ak ma ešte nepoznáte, čož tuším, nie som veľmi známy youtuber, ale mohli by ste to zmeniť odberom, no to je jedno. Takže volám sa Bravo King. Ako vidíte, v Brawl Stars som Bravo King. To bolo jasné. Takže no Bravuar Ali. Dobre, to je veľmi drahá oferka. Dobre, nie je veľmi drahá, ale nejdeme utrácať tu peniaze, takže super rare. Áno, je to super rare. Up, nosom, nejde to nosom, bohužiaľ, no. Ide akože, ale nedáva to šťastie. Tak, nič. Hop. Epic! A to nosom iba. Teraz skúsime jazykom. Nikdy v živote. Dobre, takže čím to môžeme? Prstom na nohe. Počkajte chvíľku, keď budete počuť ma zle. Tak. Mythic, ono to pomáha. Ja som to vravel, Mythic Stardrop. Poď. Ešte dve polička, môže to byť Legendary, a keď to bude Legendary, mám najväčšie šťastie. Je to Mythic. Ale ja už som čakal Bravuara. Už som čakal toho pekného baza. No to je jedno, dobre. Ikonky tu máme, na to som zabudol úplne, dobre. Máme tu 60 XP doublerov. Brawl Pass sme 10 už. Nemám si tak kúpený Brawl Pass, ale to vôbec nevadí. Takže preto si môžeme zmeniť konečne na dačo lepšie. Dobre. A nech nemáme to Classic namiesto toto a Favorite pin určite, tak. Dobre, všetko. Nie som v klubu. Lebo musím dať 400 trofí. To je dobré. Takže preto musím si dať takú dobrú obrazovku, takú výbornú. To je toto asi. Neviem. Neviem. To je taká dobrá odpoveď, neviem. No, ale to znamená, že sme stratili streak. To vôbec nevadí, lebo som zmeškal streak, lebo sú prázdniny a viete, oddych, chápete? No, niektorí youtuberi si dávajú oddych, ale ja som tá výnimka. Ja som tá výnimka, ktorá si ten oddych nedá. Možno 3 dní nevydám video, ale tak to je akože normálne. Nie je to normálne, ale tak u 310 trofí si môžem odomknúť buď Rika, Darila, alebo Dynamika. Musíme dať. Dynamika, sorry. No. Takže vieme vylepšiť Nitu, čo je zbytočné. Čiže je veľmi zbytočné, ale to nevadí. Dobre. Pin si nevieme kúpiť. Či pin? Skin. No, čo je nové. Ja viem, čo je nové, ale je to tu z nejakého dôvodu. Nemám tu, že zrušili masterky. Ani tie odmeny som nedostal. Jedine preto, že som to buď zmeškal, to je jediné, alebo mám málo trofí. Takže ja nebudem po nej. Season quest, tak možno za to mám málo trofí. No. Hej, to je áno, to je 350, musím mať, áno. Výborne, takže ideme čo dobré hrať za Prima. Vyberám to po slebu. Tuc. Aha. Duo Showdown. Toto bude katastrofa. No, takže som tu s takým Andrej, neviem. Andrej, to je jedno. Taký Andrej je to.
No tak už vidím, aký je to Andrej, taký trošku, hej, on je taký, no to, že nevie hrať, no tak proste nevie hrať normálne. Už ho hituj, more, už ho hituj. A prečo som povedal more? Ja viem prečo. Som tam uvidel tú rieku dáko. Alebo som si spomenul na túto mapu a preto som to povedal, lebo je trojka z matiky, teda nie z matiky, to je jedno proste. Musíme vtipkovať, lenže dobre, že si spavnul toho medvedia inak, Andrej. Ne, nemôžu ma hitnúť. Yes. 12 power cubov. Toto sa mi páči, to sa mi veľmi páči. A kde je jeho teammate? Ukáž sa. Keby som mal Aliho, tak o mnoho lepšie, ale dobre. Lebo ja tam bol! Tu bol teammateík. Bol jeho teammate. Nemôžem teammate, ja už som taký preboha. Pum! Kokos. Ja som hitol všetkých. Tak. 7. rank na EO Prima. Super rare. 236 trofí. Za chvíľku 310. Prečo chcem 310 trofejí? No prečo asi chcem získať už konečne unlock account. Ja nemám kouta. Prečo mám poka a nemám kouta? To je taká otázka. No to je jedno. Tak, ideme ďalej. No tak. Ja mám výborný nápad. Čo by sme mohli si zahrať? To je showdown. A viete, čo znamená, že keď máme showdown? Že vieme vylepšiť EO Prima. Dobre, Gears. Už sa mi otvoril Geary. To je veľmi dobré. To je veľmi dobré. Toto je najlepšie. Free, yes. Vision. Tak. A toto je najlepšie. Tak, môžeme to skúsiť solo. To je hýra, no fejková hýra, dobrá. Ale keby to bola teraz pravá hýra. Ale nebola, lebo pozrieme si to, ale hýra si pamätám. Ak si dobre pamätám, že hýra mala také tie karty a mala Shelly. Ona hrá furt za Shelly, či on, to je on, ale dobre. Už je 5, to tak rýchlo, musím takoho hitnúť, nech vyskúšam ten gír. Tu. On keby zostal v kríku, že by sa skrýval predo mňou. Čau, EO Primo. Môžeme tímovať. Nemôžeme tímovať. Asi nemôžeme tímovať. Tímovať. Dobre, to je jedno proste. Teraz ho hitnem, nehitnem ho, nevadí. Je to môj pes prišiel. Aha. Som sa bál, že za mňa prišiel iba hýra. Čo ty Dobre, no, tak 240. Za chvíľku máme už Season Quest. To je výborný. To je veľmi výborný, počkaj. Pozerám trofeje. Kde som to ja bol? Tak blízko. To blízko unlock barley. Už mám barley.
Taká škoda, že som si urobil to ID. Dobre, tak pozerám si, čo ma tu čaká. Tam je Megabox! Škoda, že sa nedá zobrať. Megabox. Dobre. Poďme to vyskúšať, že Shelly. Oprímuje môj áno je. Aby ja by som to skúsil za Barrowho, no. Poďme to skúsiť za Barrowho. Dobre, máme aspoň modrého Wizard Barrowy. Máme Wizard. Dobre, takže mám byť Sole Survivor. Tu je ďalší Barrow. On má aj Božažera krovu a to má ešte k tomu aj tú ikonku. To má ten bundle, ktorý vyšiel pred rokom. Asi na toho krovu a neviem. Si to nepamätám, lebo som to nehral tak veľmi. No tak na tomto účte som to nehral. Hral som to na druhom, ale ja mám proste veľa účtov a teraz sa sústredím na poker, ktorého dám ako nič. Hádže veľa flaštičiek Barrowy. Neviem, čo tu teraz spievam, ale chcem vyhrať prvé miesto. Dáme tento pin. Rozbijeme túto krabicu. A dostaneme Power Cube. A pôjdeme do Nity. Tak. Nie. Yes, toto je výborné. Ďakujem, Brock, že si mi dal zadarmo Power Cube. Bol si veľmi milý. Hop. Haha. I tu sme Brocka. Vyhrali sme prvé miesto, ako som si to želal. A mám na ňo druhý rang. Splnil som questíky. More. Prečo som povedal more? Mám tú tendenciu. Deal 60,000 points of damage. No, to mám za chvíľku. Také ľahké, som nečakal ja. Ja mi ne... Na čo sa to tam doslova dali? Win 8 battles, win 8 battles, win 13 battles. To je odkedy taký... Dobre, prvýkrát to vidím. Defense 15, enemy, to nie je dobré. No. Street Shade. Street Shade, keby som mal Shadea. Od 400 trofí sú kluby. Za chvíľku máme toto. 310 trofí. A môžeme otvoriť Darila, to tam bol Rico, Dynamite. 3 bravorov, jedno z toho musíme otvoriť. Nie musíme, akože môžeme si vybrať, ale to je jedno. Hop. Nie som to chytil do ruky, prepáčte, že ma nebolo počuť, lebo som chytil mobil do ruky a možno som prekryl reprák, takže nebolo ma počuť. Tak, ďakujem. Ďakujem ti, veľmi ti ďakujem, Jackie. Ja som ju hitnul. Skibidi Ohio sa dal k tomu. Také mená. Že mne niekedy príde, že to je taký Supercell, taký tajný agent Supercellu, ktorý pozerá, či tímujú, alebo... Dobre, tak by sa asi Supercell agent nevolal. Tak toto je problém. Brock. Brock, on dá ultinu, ja už som to vedel, ešte som videl už tu taký krúžok okolo neho, taký krúžoček. Hop.
Tu je Brock. Je tu sme iba my dvaja? Dobre. Vyhýbam sa. Pro player of the barley. Pro player, ja som to vedel. Vyhral som prvé miesto. Akože mu to za neho tak ide. To je podozrivé. 3. rank. Jupi. Tam počuť tie zvuky, keď sa priblížim k tomu. Neviem, či to vy budete počuť, ale ja som to počul. No som super rare. Už to iba olíznuť. Ňam, star drop. Nikdy v živote. Dobre, tak je to super rare. 268 trofí, jupi. Som tak rád. Dneska bude hádam. 310 trofí push je push. Push je úplne došlené. Veď počkaj, tak ja neviem, prečo som to neurobil skôr. Keď mám tú možnosť si tam dať tento pin k tomuto barui. Tam ide vidno, keď takto točil, tak som tam videl dačo. Aj tú kus nohy som mu tam videl, áno, presne. Alebo napíšte do komentárov, teraz ma to tak napadlo, napíšte do komentárov, či si mám zahrať Clash of Clans. Napíšte do komentárov inak, lebo je to tiež hra od Supercellu, teda od Brawl Stars, aby ste nevedeli, aby keď niektorí neviete, čo je to Supercell, tak Supercell je tvorca Brawl Starsu, Clash of Clans, ktorý som teraz spomenul a takže prosím, dajte mi odber a dajte 5 lajkov, keď chcete pokračovanie v Brawl Stars a keď chcete, aby som dal 1000 trofejí, tak musíte dať 5 lajkov, alebo keď nedáte 5 lajkov, čo by ste mohli dať, takže keď dáte 5 lajkov, tak môžete napísať do komentárov, že či si mám zahrať Clash of Clans alebo ďalšie hry od Supercellu. Takže prosím, napíšte do komentárov alebo dajte aj lajky proste. Dobre, takže ja som sa teraz kempoval, to nebolo veľmi dobre, ale nie je to ale. Ale je to ale. Neviem, čo to je, ale viem, čo je to ale. Bol som teraz 3, to bol som 3. Nie 4, ale tak to bude veď. ...276 trofí. Jupi. Som tak šťastný. Neviem, prečo teraz pušujem toho Barleyho, ale... Je to tak za ňoho ide. Že... Neviem prečo. Ja som zobrazil, to je jedno. Že môžem vypnúť aplikáciu a teda Brawl Stars. No dobre. Takže Poco, ten bude najľahší na hitnutie. Family friendly, oný toto content, takže musíte podporiť. Hovorím hitnem na miesto viete čo. Takže to by ste mohli oceniť lajkom. Aspoň jeden like by ste mohli dať. Aspoň jeden. Za takú snahu, čo robím. Že hrám za Barleyho, to je tá snaha. To je... Ale také ľahké je to. Lenže niekedy mi to prišlo ťažké. Čiže by ste to mohli oceniť, že riskujem za tieto boxy, teda Power Cube, že som išiel do tej pary, takže mohli by ste oceniť lajkom. Aj to by ste mohli oceniť lajkom, inak, že som vyhral. Takže to by ste mohli tiež oceniť tým lajkom pekným.
289 trofí. Za chvíľku 300 trofej. 310. Takže to je výborné. To za toho Barojho, to je pohodovka. Dobre, zase taká pohodovka. No čo je tam Pro 98, ďalej som už nestihol. Box, Power Cube, teda. Budem tomu hovoriť box. Ja zoberiem tej nite, neviem, ak to mám vysloviť, chápete? Ale asi neviem, baruj proti baruj, Putina. Ojoj, prvá ale tak, plus 2 trofejí musíte oceniť. No. Snake tak nový zistaj. Dobre, stihol som 3. Dobre, tak. Zoberieme toto, je tu ďalšia nita. To je ten nový zistaj. Dobre. To je teraz buď ten čo hrá Championship, a asi to tak bude aj, asi to aj bude, lebo, možno to nebude, lebo im nadal pokon, tak to je jedno, to už, mal som málo damage, teda damage životov. Ja splním 3 questy naraz, to je výborné, musím vyhrať, to bola sice 4, ale ja to beriem ako výhru. Tak Showdown, to je jedno, proste ideme, neviem prečo zase, no to je jedno, je to Brock. Keď hitneme Brocka, bude to najlepšie. To bude, áno, to už bude najlepšie, to už to vidím, áno už. Dobre som to uvidel ja. Hop. Ne. Šťastka. To sa mi nepáči. Ale je to aspoň, že 2 plus pohárkov, aspoň dačo. Ja neviem, čo mám tu hovoriť. A viem, čo mám hovoriť, lebo sú tu títo bravúrovia. Keď jedného hitnem, tak môžem to komentovať, že on je slabý. Napríklad tento. Nie, to je nita, ja som to dúfal, Ja som to už vedel, to bola nita a viete, čo robí nita. Silnejšie než baruj. Takže nečudujte sa, že som prehral. Viete, prečo som prehral? Lebo hrám za Barojho. A keď mala nita viac životov než ja. A zase je tam tá nita. Čo majú s tou nitou? Čo chcú supercov? Prečo? Budem kempovať, či? Nebudem kempovať. Keď som Bravo King, nie Bravo King. Naháčam tam tie poizny Barojho. Ale ja som silný už. Ja už som teraz silný. Tak toto je už sila. Už mám 5360 životov. Panda hitla. Pandu hitla nita. Ja som hitnul toho Quemgera, tú nitu teda, chceme povedať. Nie, pre Jessie. Tak poď Jessie, poď. No tak dobre. Hop. Som na čo urobil, neviem. Auto aim. Lebo on išiel strieľať do toho auta, to je jedno. Mám veľa tých XP, ja som bohatý, epic.
Ani tupín. To bol... Jasné, ty kokos. Supercell mi dá to... Bravo Arena! Yes! Ja som v to dúfal. Tu už môžeme Star Dropík, 100 kreditov, coiny, Star Drop, nosom, rikou. Za 58 gemov si môžem zobrať, teda kúpiť. To je jedno, môžem si ho aj zobrať, ale nemám ešte tie gemy, takže ne. Ne. To by som musel pay, to by som musel pay. Epopay. Nie, dobre. Nemám Apple, mám Android. Ale mám aj jeden Apple. Teda iPhone. Ale tak na tom nehrám, neviem prečo. To je jedno. Ja som jak hitnul tú MZ. Čo to tašol, ale ja som jej pomohol, lebo ja som po nej hádzal tie flaštičky. Ne. Hahaha. Hihihi. Hahaha. Hihihi. To je výborné. No takže, už je 5. Už je 4. To ani nestíham hitovať. To je to... Je to ballerina cappuccina, Poko je hitnutý, úplne hitnutý. Ne. Áno, teraz tom pomôžem a berem sa tento Power Cube, teda box. Pre niektorých box, pre niektorých Power Cube. To je El Primo, môj súbojník. Tak to má veľa životov, alebo dám ho. To bol noob taký, haha. Dobre. 10 trofí. Ja som bohatý XPčkami. Jupi, môžem si vybrať Bravora, ale najskôr otvoríme tieto vecičky. Vidíte, takéto vecičky, áno. Rare. Potom toto, potom Star Drop. Potom kredity. Potom Rare, Star Drop. Potom... Ne, áno. Ja si viem vybrať všetkých. Tak toto zmeníme. Zmením môj názor. Takže, koho si vyberám? Koho? No koho asi 8-bita. 8-bita. Yes. Máme 8-bita. A next go je toto. Tak ja by som dal ešte tie pohárky, ale ja by som si zahral za toho 8-bita teda. Powers, aha. Ale tak ja nemám na to potom. Ja nemám na to, dobre. A ty si hneď môj favorit. Lenže ja nemám na tie, takže neviem, Maxi. Dobre. Dáme ešte 350 trofí. Takže toto video bude mať pol hodinu, aj viac hádam. No tak dobre, ideme zase dávať 1000 trofí, to už zase nie, ale bude to mať nejakých pol hodinu, 5 minút, neviem. Musím ho skúsiť toho 8-bita, on má 9000 zo štartu, tak to je super. Sice je trošku pomalý, ale to nevadí.
To je na hýlovanie toto, či nie? Ja neviem, na čo to je jedno. Dobre, to je trojka, za 8-bitami to ide, za 8-bit. 8-bit je super. To je môj favorite bravor, ešte viac než El Primo hádam. Lebo ďaleké strely, ja mám rád každého bravora. Okrem slabých, to je pokoj. Nakoniec som zistil, že Baru je silný, no pre mňa. Keby išiel proti mne Kenji, tak slabý, ale to nevadí. Lebo Rosa má 2000 životov, lenže jej to dám dole. Yes. Easy win. To je dobré, to je veľmi dobré. Ako máme rekordy. Onže už nebudem mať tie nápisy, ten RIP, alebo možno hej, neviem, keď nie, tak nevadí, no. Aspoň, že mám rekordy. Hop, hop, hop. Už nemôžem hovoriť hop, ale už mám 8-bit a musím tap hovoriť. Tap. Neviem, na čo tam strieľam. Ja aj auto aim, chápem. Tap. Mal som si tohto zobrať, ale nakoniec je lepší 8-bit, lebo on má blízke strely. Takže nakoniec som si dobre vybral. Od Edgar, tap, Edgar, yes. Yes, diela, tap, neviem. Legendárka, to je taký Slovák asi. Legendárka, alebo neviem, čo je to, či čo. Oni, čo je to za zem, neviem čo. Tak, dobre, mám ja odpovede. Neviem, oni, skade je to. Nie to, oni to. To je proste človek, neviem, skade je. Hop, tap, žiadne hop. Aha, easy win, easy victory. Presne ako 8-bit píše victory. Vidíte victory, lebo naozaj victory urobil naozaj. 339 trofí. Takže už máme 1000 powerpointov, to je výborné. Tak, 100 kreditov a Stardrop, epický. No, máme bowa, bowa. Start unlocking a oni staže MZ. Mám 10 gemov. Juhu! Som šťastný. Jupi. Dobre, rekordy máme za chvíľku, takže to je výborné. Tak dáme rekordy a to už bude koniec videa. No. Nie auto aim, to som chcel. No. Tak dobre, idem preč asi. Nejdem. Ale prečo do búva? Ale áno, dobre som si vybral nakoniec. Teda auto aim dobre vybral. Do búva, áno, búj. Lukas, už je Lukas hitnutý.
Už je 3. Dobre. To Zeta, no tak. Zeta, neviem, či dám Zetu. Alebo dám Zetu, to dám určite. Áno, ja som dal Zetu. Som král, ja som naozaj Bravo King. Hej, to som sa tak volám na YouTube a v Brawl Starse. Takže aj som. Poď, tak teba dám ako nič. Victory! Ha, ha, ha. Vin 10 betu za jeden Mythic, to tak. Alebo tak to už dáme na ďalšie videjko, to už, hej, áno. Máme rekordy, yes! Rekordy sú moje. Konečne. Juhu. Už sa neviem, šope určite. Nie, nevadí, to nič sa nedieje. No. Konečne máme rekordy. Mne sa to ešte neráto, že... Aha, dobre. Tak... Sľúbil som. Dobre. Dajte like, dal som rekordy, takže zaslúžene dajte like. Dajte komentár, nech máme také komentáre, ale viete čo? Napíšte mi do komentárov, to je hlavné, napíšte do komentárov, či mám natočiť Clash of Clans. Kde bude viac komentárov, že napíšu, že chceme Clash of Clans. Keď bude, že 5 Clash of... Ale to je jedno, proste napíšte komentárov, keď aspoň jeden napíše komentár, že chcem Clash of Clans, natoč ho, prosím, Bravo King. Natočím ho. Dajte like za to, že som dal veľa trofejí a za to, že som odomkol Bravora. Takže majte sa dobre a čus, čus!